Norský útočník dokázal rýchlo zorientovať. Možno za prečíslenie. 1-0 vyhrávame po tom, čo Mário Bližňák zúžitkoval Skalického prihrávku v oslabení. Hlavne Skalický zúžitkoval tou prihrávkou chybu Norov v ich útočnom pásme, v našom obrannom pásme. Tú pokazanú prihrávku Skalický dobre pozične postavený, vytečoval do stredného pásma, potom sa mal chvíľku. Máme puk v útočnej tretine. Čerešňák, Miklík! Michal Miklík predsa len strieľa gól ešte počas presilovky v prvej tretine. Toto je jeho parketa. Dokáže z voleja páliť a ukázal to teraz v poslednej minúte prvej tretiny. Vedieme 2-0. No po tých odohratých prípravných zápasoch, hlavne po dvojzápase s Fínskom, sme hovorili, že nám chýbajú centri a strelci. 19 striel nášho tímu. Pozor na túto akciu a hráč, o ktorom som hovoril, že ho nebolo doteraz príliš vidieť, znižuje na 1-2 Patrik Thoresen. Ostal zabudnutý pred Jánom Lácom, mal dostatok času na to, aby vymanévroval nášho brankára a zasunul za bránkovú čiaru. No, Patrik Thoresen, jeden z najkvalitnejších norských reprezentantov v poslednom období. Jánom Lácom dvojminútová početná prevaha. Práve o vylúčeného nášho hráča sa končí veľmi rýchlo. 2-2. Ken Andre Olimp zamiešal puk pred Jánom Lacom a nechytateľne ho poslal do siete. No, expresne rýchlo využitá presilová hra hneď po vhadzovaní v útočnom pásme. A tu zahrali Nóri veľmi dobre. Naopak naši chlapci zle zareagovali. Udrna krížom na voľného spoluhráča. Gól! Martin Bakoš ukázal, kde je jeho potenciál. No, strieľa krásny vedúci gól nášho tímu. Strieľa gól na 3-2 v tomto zápase. Do konca tretej tretiny.